Neviem, prečo si prišiel, ale ak je to preto, na čo myslím, máme na to 15 minút. Najprv ti musím povedať o štúdii, ktorú som čítal. To bude taká nuda. Nie, je to dobré, je to vážne dobré. Vieš, že spávať s pacientom je najväčšie zneužitie jeho dôvery? Áno. Ale jedna nová štúdia hovorí, že za správnych podmienok terapeut aj pacient môžu mať terapeutický i sexuálny vzťah, ktoré od seba striktne oddelujú. Autorom tej štúdie bude terapeut, ktorý sa chce dostať niekomu do nohavičiek. Asi máš pravdu. Si strašne sexy. Ja viem. Vieš, čo je na tebe sexy? Tvoja pleť, tvoje oči, tvoje vlasy, tvoje chápanie psychológie, ovládania hnevu. To bolo trošku divné. Viem, divné mám rád. Chceš počuť niečo divné? Včera som skoro udrel človeka lampou. Chceš o tom vedieť viac? Rajcuje ťa to? Áno, dievčatko? Čo tým sleduješ? Hneď uvidíš. Ideme na gauč. Nie, inak. Ty seď v kresle. Môžeš si robiť poznámky, veľa poznámok. Ranila ťa mŕtvica? Čo sa to deje? No tak, hraj sa so mnou. Ty budeš terapeutka a ja sa ti zdôverím. A môžeš sa zatiaľ so sebou hrať. Počkaj, prestaň. O čo tu teraz ide? Potrebujem terapiu. Moje problémy s hnevom sa vracajú. Pomôž mi. Nie, nájdi si niekoho iného. Lenže ja dôverujem iba tebe.